V základnej škole Jana Ámosa Komenského pripravili veľmi zaujímavé hodiny, kde sa žiaci učili matematiku po anglicky. Túto metódu predstavili dve mladé, zanietené lektorky, doktorantky z Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Prišli sme na vyučovacie hodiny matematiky, a to v štyroch ročníkoch, od 5. po 8. A jedná sa o bilingválne hodiny, takže vyučujeme matematiku v anglickom jazyku alebo anglicko-slovensky, kde sa snažíme používať metódu CLIL, ktorá je teraz veľmi populárna, a jedná sa vlastne o to spojené vyučovanie odborného predmetu a cudzieho jazyka. Zaujímalo nás, ako žiaci reagovali na to, že na hodine matematiky museli hovoriť po anglicky. Ja by som povedala, že celkom prirodzene, lebo akože keď im je dopredu povedané, budete mať matematiku po anglicky, tak oni, ak nie sú zvyknutí, tak sú z začiatku takí šokovaní, ale zároveň vidieť, že plní nejakých očakávaní a možno strachu niektorí, ale potom na tej hodine to ide celkom prirodzene. Oni, ak sú správne postavené nejako tie úlohy, tak ten žiak sa zameria na úlohu a nie na tie náročné okolnosti, ktoré sú, ho obklopujú, ale nesústredí sa na ne, takže reagujú dosť prirodzene. Pripraviť sa na kombinované vyučovanie matematiky a angličtiny, to nie je iba tak. Treba si vopred pripraviť každý krok a hlavne viesť hodinu tak, aby bola zaujímavá. V prvom rade ja som absolvovala prípravu učiteľov pre túto metodológiu CLIL. Bola som na školení v Lotyšsku a v Taliansku, kde sme mali plné 2 týždne prípravy materiálov vzdelávacích a vedenie vyučovacích hodín v tejto metodológii CLIL. Pre nás ako učiteľov v prvom rade musíme si premyslieť, čo z tej matematiky chceme, aby žiak ovládal v tom cudzom jazyku. Pretože keď prídete do Anglicka, nestačí sa vedieť rozprávať po anglicky o počasí. Ako náhle sa tam chce uplatniť nejaký študent, buď na vysokej škole, alebo nejaký človek už v zamestnaní, v nejakom lepšom, nielen vykladať tovar niekde, tak už musí niečo vedieť po anglicky navyše. Takže preto je táto metodológia vhodná začať s ňou už od aj prvého ročníka základnej školy, alebo teda od 5. záleží na tom, v akom ročníku je zaradené vyučovanie anglického jazyka alebo iného cudzieho. Preto žiaci sa rovno učia komunikovať o niektorých veciach v tom anglickom jazyku. Napríklad, ako sme mali teraz, rozloha Islandu, počet obyvateľov inej krajiny, teda Islandu, počet obyvateľov na kilometr štvorcový, žiaci boli teda prekvapení, že na Islande je väčšia rozloha, ale teda žije tam menej ľudí celkovo ako u nás len v Bratislave. Ako sme počuli, pre žiakov je zaujímavá takáto hodina matematiky po anglicky. Ale čo na to hovoria školy? Sú naklonené tejto novej metóde? Nemôžem povedať celkovo, že školy sú touto metodológiou nadšené, niektorí sú proti, ale väčšina pedagogov, alebo teda na každej škole sa nájde pedagog, ktorý je otvorený tejto myšlienke, lebo sám cestuje, ten pedagog vidí, že nestačí sa vedieť len tie základné frázy, ktoré vám ponúkajú učebnice, ale už keď sa chcete rozprávať s nejakým native speakerom z Anglicka, musíte sa s ním vedieť o niečom rozprávať, takže si uvedomujú tú požiadavku aj na tie odborné vedomosti.